chlapci máme. Čo som povedal? Nie, o 12, ale samostatne. Aha, to som vám musel tak povedať, to je taká novinka pre vás. Peťo, môžem si ešte doumývať vlasy, lebo... Nie, odchod spať. Čo? Prosím vás. Čo ty si, a doteraz si kde bol? No, raz kartu doteraz. Ale prečo si neumýl vlasy? No utekaj si umyť vlasy. Už Mária, no poďme šup. Si pochopil, že na izbách, a ja som pochopil, že na hoci. Vy to vždy pochopíte výhodne pre seba, to mi je úplne jasné. Je to moja chyba, asi som sa nevyjadril dostatočne presne, ale pôjdem ako gnižistom na sávku a... No poďme šup. Dievčatá, a nemusíte, ale ticho. A hlavne samostatne. A ne, že budete sa stretovať na umývarke. Dobre? Pesky vás potom. Máš. Už je 1 hodina, dobre? Môžete pomaly uložiť. Dobrú noc.